Ak hľadáte rodinný dom či už na celoročné bývanie, alebo ako letné či víkendové sídlo, tak v tom prípade nevypínajte toto video. Dnes sa nachádzame v obci Potoky v Stropkovskom okrese, kde mám pre vás kompletne rekonštruovaný rodinný dom a v ktorom by si každý z nás prišiel na svoje. Ste pripravení? Tak ideme na to, poďte. Rodinný dom je štvorizbový, kompletne rekonštruovaný a okrem plne vybavenej a priestrannej kuchyne so vstavanými spotrebičmi tu nájdeme veľkú obývaciu izbu, spálňu, dve detské izby, kúpeľňu a samostatnú toaletu. Okrem nich tu máme ďalšie miestnosti v súteréne rodinného domu a jedno prekvapenie nakoniec. Pretože ak máte radi poľovníctvo, grilovačky alebo len radi leňošíte, v tomto dome budete mať dostatok kľudu a pokoja v jeho zadnej časti, kde nájdete miesto na relax a vaše hobby. A aby toho nebolo málo, tak na pozemku máme okrem iného aj taký super bazén, ktorý by sme v lete všetci radi využili. Tak čo na to hovoríte? Za mňa je toto super ponuka, ktorá sa v éteri dlho neohreje. Takže mi zavolajte, napíšte a pôjdeme si ho spoločne pozrieť. Ahojte!